zafixujte tie obrázky, zafixujte si tam tú kamerú vodu. O sebe vám poviem len toľko, že bol som v živote krát v divadle s manželkou a dvakrát som tam tu nejak prespal v tom divadle, tak potom manželka kúpila lístky do prvej rady, tam sa už nedalo spať, lebo tá pani Kolníková, tak zdalo sa mi, že sa na mňa díva, tak som nespal. Ale toto, čo tu počúvam a sledujem, je pre mňa úžasné, a nie je to divadlo, sú to vaše také slova reality, vy s tým žijete, každý starosta, jeden z 1000 ľudí, jeden z 3000 ľudí, 2000 ľudí, to je úžasné dačo, čo mňa oslovuje a pre mňa je to viac ako tie zarobené peniaze na tých stavbách. Ja som sa zameral, by som vám chcel povedať, len o jednom objekte dačo, on tam je na tom module tak znázornený, ja by som poprosil Danku, že mi to púšťalo. Vyvinuli sme, teda 3500 objektov sme urobili, moja firma je to Everočka, ja som jediný majiteľ. Robili sme 2 pilotné projekty, štartovacích projektov 12 v prvej etape, 16 budeme v druhej etape, veľa projektov sme to urovali, sme neprešli, a fyzicky nejaký boj, to si viete predstaviť. Ale keď som si to teraz tu zrátal na tento papier, tak sme vyšlo, že sme urobili 31 typov objektov, je to dosť, takže môžem vám povedať o tomto jednom type. Nazvali sme to garnisáže, aj keď som to včera študoval v Živom Vyškovičnom literatúre, ten názov je priviehavý, hoci originál garnisáž, čo sa uvádza v literatúre trošku dačo iné, ale je to podobné, takže to je hovorím, že slovičko garnisáže. Dánka, normálne mi to púšťaj. My sme ich stále zdokonalovali, ale hlavným zmyslom tej garnisáže aj bola prína, aby odolala tlaku tej vody a aby sme šetrili drevo. Tlaku vody odolávame hlavne tým, že je to naklonené proti smeru vody. Je to dobre zakolované, tak kvôli je to zapustené do svahovi a chlapom hovorí 1,5 metra, oni to zapustia meter. Keď sme povedal meter, zapustia to pol metra, ako si nechli nasadiť. A oni sú väčšie, menšie, zadržku technické malička. Ten zadržný objekt, ktorý sa garnisáž zadrží je od 30 kubíkov alebo 10 kubíkov, až do 300, záleží od šírky, výšky a aký skôr má ten kotov. Takže Danka, kľudne to púšťaj, ale hlavne, že to je tá sila tej garnisáže, objem vody a splávení, ktoré zadrží, i to celý systém toho potoku, čiže je tam veľa, niekedy aj 40. Máme takú stavbu časti, kde je 199 potočíkov, toto je maličká garnisáž z armatúrového dreva, sú z rôzneho dreva, ale hlavne, viete, my musíme robiť aj ekonomicky, šetríme drevo, lebo tam, kde sú tie halúze, tam nekúpujem na to drevo, drevo kúpujem len to, čo je priečne takto, čiže tie halúze mi zároveň šetria drevo, a to Kristian Vyskovič tam povedal, zároveň armujú tú prerázku. Ja toľko by som vám povedal a poprosil, keď budete robiť aj tie ďalšie opatrenia ešte aj v tejto druhej etapy doľava, skúste si urobiť pár takýchto objektov, ozaj je to veľmi dobre a ešte to aj čistí tú vodu, takže je to pevné, čistí vodu, ušetríte peniaze, zase probiete takto vydržalo staticky, takže vidíte, že tá voda hore je vnútra, dole je maličko čistejšia, robí sme to aj skresky do vody. Ja, ale ja by som vám nehovoril o týchto garnisáž, že on tu za chvíľu celé dopredne. Ja som si tu spísal tých 31 objektov, pod číslom 13 sú tie garnisáže. Môžete mi povedať, pán starosta, kde si hociaké číslo, ja vám poviem nejakú príhodu do toho objekty, ktoré sme zaujeli, a si by som aj končil. Hociaké číslo do 31 mimo 13. To sú 13, pardon, ešte o tom vám musím povedať, si všimnite, vráťte to jeden obraz od Danka naspäť. Áno, nie je to tak jednoduché, toto chlapi do škôlku, ak aj obrovská voda prišla, ktorá bola 3 meter nad tou garnisážou, to sme robili v divadlo, oni robili deň pred, kopali to zákromne ručne, málo zapustili, ale jedna zaujímavosť, tá garnisáž zostala stále, nezobrala tá voda. Skúste ešte ďalej, všimnite si, ako veľmi omýla, ale tá garnisáž drží, potom sme to samozrejme opravili, dali sme to dreva. Čiže aj tu treba určitú poctivosť, ale tá šanca, že to prežije pôvodne, je podstatne väčšia. Pán starosta deti, aj vám to doporučuje, robí to takto pevnejšie. Ja hovorím ľuďom, keď robia tieto opatrenia, musí si kamarát Majka predstaviť, že tá voda nad tým bude meter. A taká voda má silu. A to je potom to divadlo, keď je povodeň, tam môžeme sa to, viete sa bude pozerať. Možno aj nebudete spať tú noc, keď ste pošajovní, že čo tá voda stvára, ako ona funguje, je veľmi dôležité v tej vode dávať taký ten, si všimnúť taký ten prielik na vrchu a ten je tak široký, aký je potok dole široký, aby sme ustavili do stredu toku, aby nám to neotýkalo. Takže toto sú tie
garnisáže a vy, pán starosta, z Detmilovej z Vočovej, my sa Detmancov a Očovancov, na keď si sa aj pojeli, lebo tu máte takto povedať pesničky. Povedzte nejaké číslo do 31 mimo 13, lebo 13 sú garnisáže. Šalci, aké to je jedno. Nie, do 31, ty nerozumiem. Povedzte nejaké číslo. 20 zápletové pôtiky, no. Musím vám odpovedať, čo povedať, my sa prečo skontrolujte, že sú tam všetko iné objekty. Zápletové pôtiky sme robili hlavne štartovacích projektov, to sú úplne jednoduché primitívne stavby na výšku 30 cm, náhodí sa každého pol metra vrba a ďalšou vrbou sa to prepletie. Je veľmi dôležité, aby tá vrba, koniec vrby sa zapichnul do zeme, tá vrba potom vyrašia a rastie to. Samozrejme, že to má aj vodozádržný účinok, ale hlavne to zabranuje splavovaniu ornicovej pôdy, čiže dávame to v tých spodných častiach. Áno. A celá hráza je takto šikmo položená, ale... Áno, túto šikmo zvíno. A túto šikmo zvíno. Že vlastne ten kolík je vždy zabitý za to ďalšie... Áno, a zároveň slúži ako taká páka. Ono potom ide takto. Áno, máme to šikmo. A to bude vykonať tým čím? Aj táto sa dodatočne vyplní, lenže oni sú beťaví, tí chlapi, aby nemuseli robiť s babami, lebo tam robia aj ženy, oni takto robia konštrukciu, tie baby to potom vyplňajú. Keby to robili postupne, majú pri sebe aj ženy a nemôžu sa rozprávať, čo sú, aspoň tak som si to vysvetlil, lebo majú to technologicky robiť prvé drevo výplň, druhé drevo výplň, ale vidíte, jak to oni zjednodušili. A teraz neviem, kde som skončil, ja rozprával som o tých vrbových zápletoch. Je to šikmo, že sme špekulovali nad tým, že keď dáme dve dreva vedľa seba, tak to bude raz tak šikmo, čiže ten sklon bude ešte viernejší. Toto je cca 1:1 tá šikmo. Čiže aké hrubé je drevo, tak hrubo nám aj halúzoviny prídavný, kde sklon 1:1. Čiže tá voda nepadá vám takto kolmo dole, ale sa dole a po dole skrzom stečie. My ste mi dal to číslo, ako sú tie vrbové záplety, neviem koľko, možno sme ich dohromady robili 2 kilometre, ale jak to niekto robí, oni sa trošku rozprávajú, jak to niekto robia veľkú chybu, že robia ich vysoké. To je potom pakáto. Oni by mali mať výšku 30 cm, to potom vyraší a slúži to nám ako taká prirodzená bariéra. S týmito vrbovými zápletmi je problém, keď ich robíte a rastie tam tráva. Trávou zarastie a traktory sa to nevidí. Toto sme objavili ako najväčší problém a snažíme sa tomu vyhýbať, že toľko nerobíme, ale zasa máme partie, kde je veľa žien, tak do toho projektu tam je tie ženy mali čo robiť. To je ideálna robota pre nich. Oni chystajú tie kolíky, jeden chlap zabíja tie kolíky, ktoré tam už vypletajú. Je to normálne lesotechnický meliorácia uvedené, má to svoju normu, akože sa to dá používať. Ale môže sa to robiť z vrby, z čečiny, čiže z halúzoviny, z osičov, aj by si ho tam robili z buka, alebo čo tu bolo urobené. Vrba má obrovský význam v tom, že sa vegetatívne rozmnožuje čísla zakorení a vyrašie veľa rastie. Ja už neviem, čo by som vám viacej povedal, ako funguje ten náš pokus, Michal. Funguje, ja kamerujem ho. Takže potom tu musíme aj spolupracovať. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Alfred? Teraz sa znamená, že tie dve polky rozpojené. A čo vám drží tú vrchu? To najvrtnejšie drevo my voláme krídla, to čo je šikmo zrezané, a to je zhodené klíncami, tam je chyba. Tie kolíky, ale možno sú tam trošku horšie vidieť. Tie kolíky musia ísť až po to horné krídlo, aby tie kolíky zároveň držili to horné krídlo a už špekulujeme aj nad tým, a už to aj tak budeme robiť, že niekde robievame pred priepustami a mostami tzv. Hradle, aby zadržávali vetvy stromov. Tie posledné kolí necháme trčať pol metra a zároveň to bude aj garnisáž aj hradle, čiže stane sa to, čo by ste povedal, že pokiaľ to nám zadrží vodu a hore vyššie nám zadrží ešte to drevo a to. Ale musí to byť veľmi pevné, aby to voda nezobrala. Väčšinou tie kolíky, tam je prístup za hlava bager. Zahlavajú sa aj ručne, ale aj bager. Kolíku na normy mali mať hrúbku 8 až 12 cm. Na to je normálne norma. Drevo by malo mať hrúbku 15 až 25 cm, môže byť aj hrubšie, samozrejme.